Život za mrežami. Nedokáže ovládať city, nevie, čo je primerané. Vymenil za nebezpečný experiment. Preniesli byli ho do mojej hlavy. No cudzie spomienky. Keď mám tvojho muža v hlave, tak viem veci cítiť. Ho vystavia smrteľnému riziku. Pomôž nám! Aj cítite, čo cítil Billy? Miluje ťa. Na nikoho vôbec nezáleží! Lenže mňa áno! Chcel by som byť navždy ním. Strhujúci thriller Nebezpečný spojenec. V pondelok o 20:30 na Dajto.